Iba na fejku. A hneď tam to nahrajú, by si na to nahradovať. Už sa opakím z koša. Hej, Paťo. Paťo. Do piče. Paťo. No, Nie ty. ja hovorím za ňou. Ten recording. Ja hovorím za ňou, A nechápeš? ja mám piči. A ja mám piči. Áno? Áno. Čo by si chcela, Niky? Máš ma stále rád. Nie. Koko, Má. produky. To som Chceš myslel, že Chceš také veľké auto. Ja viem. Čo si povedala, čo chceš kaleráp? Chcem veľké auto. Ja mám veľké auto. Máš veľkú garáž? Ej. Máš veľkú dielu, nie? A keď máš Máš tam to zase aj vchod do nemáš hangáru. garáž. Nemáme garáž. Fú, tak to čo si potom dať? Nejaký mutantózo. Ty nemáš garáž? Nemá Po slovensky. Nemáš garáž? Ale táto má. Ale ja nechcem táto garáž. On chce tvoj hangár. Ty máš Pristávací. dve garáže dokonca. Hangár. Ty máš hangár? Občas tam chodím. Chodíš tam do hangáru? To som ešte nevidel. A normálne tam vodíš celá? No jo. Sa prevliekneš nároby? Kožou alebo ako, prosím ťa? Ty si had. Niky? Niky, A to není vtipné. vtipné je to, že to není vtipné. Viete čo? Nie, ahoj. Nie? Čo? Mám vás rada. Niky, keď... Aj my teba nebojím, určite. Niekedy. Niky. Prosím. Meťu ťa chce? Koľko je 15 na druhú? Lol, také nevieš, to ty si retard. To je ten plážový. Áno, Jaký plážový? plážový Meťu. Plážový 15 na druhu? Niky, koľko je 15 na druhú? Dosť. Pošleš mi fotku. Do. Akože toho príkladu 15 na druhú, alebo čo? Áno, pošlem. Pozeraj, Koľko ti je pošlem 15 na fotku. druhu? Daj mi sekundu. 225. Áno. More, má pri sebe kalkulačku aj pán. Ja to mám v tabulkách. Dokonca. Poslal Koľko som máte rokov? 12. Chceš moju fotku? Koľko máte rokov? Ja som starý, už ja mám 15. Pištík, prečo sa chodíš bez trička? Bo som pán. Mne to nevadí. Tak sa odveď ty bez trička. User joined your channel. Čo sa tu budem vystavovať? Ja nechcem všetky baby na svete. Čau Šárky, vítaj medzi nami. Čau, Šarky. Čo by Šarky, a si ty rád čo? povedal našej Niky? Ahoj. Šarky, Niky ťa miluje. máš rád 12-ročné hangáre? Garažiky. To je jak vesmírna stanica. Baby cigel. Táto má len garáž. Hej? A už si Ty bola máš- v tvojej garáži? Hej. Na tank. A čo si tam robila? On tam opravuje auta. Aha. Akože A to tam- antičaky? To tam vojdu s tým autom a on ich opraví? A už si mala porenú, Hej. už si mala porené lízatko. A koľko máte rokov? A pošlete mi fotky? 14. Ale nie, 27 budem mať. Za 10 rokov. Vy to nahrávate?
Nie, nie, nie. Prečo? Niekto mi píše. Nie, šarky nejaký, hen taký. Mám dosť. No Miky, už si mala porené lizatko. Hej. Ale? Aké veľké? Také 20 už si mala. A ty si mal také píšte? Porozprávať. Si to mi kúpila. Hej? Za koľko? Tvoja A ty si sestra- mal, Don? Ty si mal, nie? Nie, ja som pápež. Aha. Takže ty máš v zadku takú dieru, ak celý Max. Nie, však ja som na malé deti. Aha. Vieš, Ty, na chlapcov. ty pedofil. Ty pedofil. Ale ja budem mať 13. Nevadí. Ale on je na chlapcov, takže nemáš nádej. User joined your channel. Oh. Ale aj ženské hangáre by som si dal. Hangár. Musíš ísť Gotinkovi. Čo? Dotykový hangár, či čo? Ty Nie. si kocinkový. Hej? Do hangáru? Ale nie, však. Garáže. A do prednej či zadnej chceš ísť? Čo si do mňa uťahujete? Ty máš prednú garáž? Nemám, ale tak... Vieš, keď sa to poriadne rozťahne. Chod za tým, fuj. Ja neviem, ty máš na to asi nejaký otvárák. Ale pištík by Neboj ti vedel povedať. A v hangári rastie aj tráva? No, Áno. aj na ňom. Všade okolo. Aj tak ona sa normálne točí. User disconnected from your channel. A pestujú tam trávičku, No, hnojivo. kaleráby, Uj. Potom do kozičky papajú. mrkvy, Potom to... petržlen, paradajky a tak. No tak paradajky neviem. Mne tam paradajky nerastú. Bambusy. Matúš, už to máš? Máte Čo, tie ešte nie. fotky? Máš fotku? Ale Hej. pošli svoju. Ja nemám. No nemáš ešte mobil. Nemám mobil. A počítač máš? Hej. Ale to je taký z roku 2000. Lebo ja nemám. Ja hrám Taký, na chore. taký veľký. Hej, jak lízatka? Máš rada veľké lízatka? Hej. Jaká príchuť? Dlho sa lížu. To sa? Taká príchuť, čo sa líža. Mliečna príchuť. Dlho sa lížu? Ja mám rada také tie, čo sú vnútri šťavičkou. Aha. So šťavičkou bielou. A so žuvačkou? Alebo so živicou? So živicou. S cementom. Nep. Pán kazateľ, kňaz. No, už to máš, dúfam. Pokrst nás, alebo nám popre nám. No, počkaj, ešte sa pozriem. Dobre, asi hej, mám. Ideme hrať. Dám ti IPčko. Čoho? Teamspeaku. Ja nejdem aj si hrať tvojimi kamošmi, ja to neviem. No však ale neboj sa. My ťa to naučíme, všetko. Chalan, Inak čau, Niky, my odchádzame. Áno, čo by si rád? Ahojte. nikto to nechce, však... Ja si to pamätám všetko. 10 eur. Len 10 eur. Ďakujem 10 5-krát. 10 čúb na nos. To budeš jak ružička. Dobre, takže ty mi ten zaznamená ešte 10 eur, ďakujem. Takže, Ty požičiavaš Vidíš. tými? počúvaj. Čo je to s tým? To To je je... akože s a tým. To máš akože s niečím. Chápeš? To je taká ingrediencia do polievky. Jaj. Väčšinou je také mlieko. Však, vieš čo hento? Bliede? Čo? Jaký bíber? Biele? Áno. No? Máš rada biele?
Ľúbim mlieko. No, aj tak sa to bude hovoriť. Kakaoko. Ty pičo. Čo mi ešte povieš? Môžem sa aj ja zasmiať, Hej. ale kňaz v mojom postavení Už nesmie. tak, že nemusíš hrať. No, Čo? Niki, pomôže. Dáme To Gaudia. starčak by si dohromady. No to určite. Máš 12 IQ. No niekoľko. Možno 20. Nevadí. No, maximálne. Ale mohla to hrať dlhšie. Hej. Ty chceš 30 cm Ide ti diky? Stačí 27. 27. Dívaj. By ti Vy máte pipiky? by ti to vyšlo hubou. Do análu 50 metrov. Čo je to anál? To je ucho. Tak tam by som to nechcel. Vážne? To je nos. To je nos. To vieš, to keď si spravíš tunel v uchu, tak to máš potom ono. Nos. Piky? Ja mám dierku v uchu. Hej? A ja Iba počúvam. v uchu? Iba v uchu? Klitoris je strom? No? Nie, to je tak jeden typek. Volá sa takto. Prečítaj si to po anglicky. Jej. Mozostatok, no. To mám penis? No. No. A z ucha ti rastie, predstav si. Presne tam, kde máš tú dierku, tak V uchu? ti rastie, áno. Aj bambusy. Ja som už videla pipiky v saune, keď sme sa saunovali v škôlke. Hej? Asi sa ti trošku roztieklo to v hlave. Možno. Niky, čo z teba bude? Spravíte mi anál? Hej no. Aj dva, keď chceš. Čo je to orál? To je, Sušinky? to je typ Indiana. To sa tak volali Indiány. To sú sušenky. No? Orálky. Orálky, dobré ráno. Jej, a odkiaľ ste? Píče. Aj ty si odtiaľ. Orálbe. Ale ne, ja som z Kambodže. Vítam, ako si mal Jej. lekvár. Vieš, kde je Burkina Faso? Ja som z Bratislavy. No Matúš? Matúš ťa môže ísť navštíviť, on je z Kambodže, chodí kosiť lekvár. Ja som z Burkina Faso a letím lietadlom do Bratislavy zajtra. Jej. Jaj. Jaj. Ja mám najkrajšiu fotku. Niky, páčim sa ti? Áno. Nikuška sexuchtivá.